Sa ma pýtalo zo pár ľudí, že ako sa robia kačacie prsia. Ja som bola v Maďarsku a tam som sa dosť často teda stretávala s týmto jedlom a je tu jedna finta. Najprv urobím takú vec, že si dám novú pukačku pre kačku. Idem si umyť ruky a dať si pukačku. Tu mám novú pukačku na kačku. Tak. Dobre, kačacie prsia sa robia ako minútka, ale má tu jednu velikánsku fintu. A tá finta je taká, že potrebujete geniálnu pánvicu, ako som si ja kúpila, to som minule spomínala. Tú pánvicu dáte na oheň a kačacie prsia posolíte z obidvoch strán. Vidíte, že tu je tuk, mohol byť aj viac tuku, ale dobre, no asi taká nejaká športovejšia kačena to bola. Posolím, pokorením, môžete, nemusíte, ja korením všetko. Všetko alebo nič. Všetko korením. Tak, no a teraz ale čo spravíte? To, čo v živote stejku neurobíte, dáte to na studenú pánvicu, normálne na studenú pánvicu, pozrite sa. Tak, a necháte pozvolna zohrievať, pretože finta je v tom, že sa musí ten tuk odtiaľ vyškvariť. Lebo keby ste ho dali na rozpálenú pánvicu, tak to takto zrazí a ten tuk tam ostane a potom vám z toho bude guma. To sa mi stalo x krát a určite aj vám. Takže teraz chvíľku potrvá to, kým sa to zohreje a kým sa začne vyškvarovať ten tuk. Nám už neostáva nič iné, len počkať. Suchá pánvica, nič tam nie je, žiaden olej, nič, len na suchú pánvicu dáme takto. Necháme to pekne vyškvariť, potom otočíme, zase opečieme a dáme do truby na 8 minút, to je všetko. No, kačacie prsia sa robia. Ako dávate prílohu ku kačacím prsiam? Napíšte mi, lebo to ma tiež zaujíma. Ja som sa rozhodla, že dávajú sa krokety a takéto veci, a to teraz nebudeme robiť, ale ja som sa rozhodla, že dám šťouchané brambory. Šťouchané po slovensky je šťuchané, alebo neviem aké. Ja neviem už. Teraz sa presúvame k sporáku, lebo všetko sa bude diať pri sporáku. Takže mám tu jeden hrniec veľký, tam sme dali masť z husy alebo z kačice. Využijeme to, že máme tu tie kačky, dáme to sem. Šťuchané zemiaky sa robia rôznym spôsobom, my si dnes ukážeme jeden spôsob, čiže masť. Tu máme cibulku, necháme podusiť, musíme to vydržať. Musíš vydržať, vytrvať vo svojom boji. Tak, medzi tým som si uvarila zemiaky, to je normálne posolené zemiaky, vidíte, dala som to takto, oni sa budú aj tak šťuchať, takže keď to trochu rozvarené, to vôbec nevadí. Pozrieme sa, ako vyzerajú tie, ešte chvíľku, do hneda to musí byť. Tak, výborne. Tu masť využijeme na zemiaky. Kačacie prsia sú opražené, dáme ich do truby na 8 minút, na vysokú teplotu, pozrite si, ja si to môžem takto urobiť. Stopneme si 8 minút, čiže 14. No a medzi tým sa spravia šťouchaný brambory. Cibulka je opečená, dáme tam tieto zemiaky. Vôbec nevadí, keď tam je trošku vody z nich. Je dobre, keď sa tam dá trochu masla. Pozrite sa. Dobre vyzerajú, posolíme. Trošku nahrubo pošťucháme. Vidíte, že to je hračka. Tak. No a kým sa to praží, tak si nakrájame buď pažitku, alebo cibulku jarnú. Tak. Tam dáte nakoniec. Dobre, keď tam je trošku aj zeleného, je to pekné. No a máme to. A toto je výborné k tým kačacím prsiam. O chvíľočku to skúsime, ako to bude chutiť. Kľudne to ešte trochu oprážajte, môžete dáme si trochu vody, trochu vývaru. Kľudne to sa vyparí. Existujú aj také bytosti na svete, ktoré nemajú radi zemiaky. A k kačacím prsiam, ktoré sú samotné dosť výživné, chcú niečo iného. Ja som sa rozhodla, že vám ukážem niečo, čo podľa mňa málo využívame. Úžasnú zeleninu, ružičkový kel. Je to veľmi chutná, lahodná zeleninka a dnes ju pripravím tak, že ju dám zapariť, len napariť a dáme ju ako prílohu k tým kačacím prsiam. Každú jednu som umyla, každú jednu som takto spodok odkrojíte a keď máte nejaké nepekné listy, tak tie listy sa odstránia, to trvá dlho, tak nebudem vás zdržiavať. Takže sa to musí ošetriť a potom sa nakrája na polovičky, aby sa to rýchlejšie naparilo. To je hneď hotové, výborná vec, veľmi chutná, aby ste sa čudovali, ako to chutí. Ja sa vám chlapci čudujem. Len posolte a necháte
Ja mám taký starý naparovací hrniec, že som sa nový mohla kúpiť. A necháme napariť pár minút, dobre? Zase použijem zázračnú pánvicu. Dobre, takže šťavičku to púšťa trošku. Ani trošku. Ochutnám, aké to je, som fakt zvedavá. Vyzerá to fakt dobre. Každý ako chcete, môžete dať na 10, na 12 minút, ako vám to je dobre. Ja to mám radšej také surovšie. No, to je dobré. Vynikajúce mäsko. Uložíme sem. A k tomu, toto je pre takého hladoša. Hladoš dostane zemiaky. Takže máme tu zemiaky, máme toto úžasné mäsko a keď to chcete mať také krajšie, tak to ozdobte napríklad petržlenkovou vňaťou, alebo cibulkou, alebo pažitkou, alebo čo vám príde a hneď to vyzerá krajšie. Alebo môže aj feferonku dať. Vynikajúce jedlo, vynikajúci obed, dobrú chuť. Ideme teraz robiť druhú verziu prílohy. Toto je ružičkový keľ. Ja urobím ten najjednoduchší spôsob, dám ho len s maslom. Sú aj iné spôsoby, to si budeme robiť niekedy inokedy. Tak, dám ho do misy. Tak. A treba tam dať trošku masla. To je tak dobrá zelenina, že sa budete čudovať, že ste to nejedli každý deň. Myslím si, že určite. Tuto máme verziu pre chlapov, tu je verzia pre chlapov, ktorí majú radšej také krvavejšie mäso a poriadne veľa zemiakov, možno aj viacej. A toto je verzia pre dámy, ktoré majú radi mäsko, ktoré nie je až také krvavé, ale je k tomu zeleninová príloha. Takže vám želám dobrú chuť, presvedčím, že tá večera bude skvelá.